Je dôležité povedať, že registrované sociálne podniky neplnia iba ekonomické, ale aj sociálne funkcie. Jedno pracovné miesto môže znamenať veľkú zmenu nielen pre znevýhodneného alebo zraniteľného človeka, ale aj pre jeho rodinu, komunitu a následne celú spoločnosť. Z pohľadu štátu bolo dôležité vybudovať kvalitné prostredie pre rozvoj sociálnej ekonomiky a sociálneho podnikania na Slovensku. Kľúčovým milníkom určite bolo prijatie zákona o sociálnej ekonomike a sociálnych podnikoch v roku 2018, ktorý bol postavený na 3 pilieroch. Bolo to legislatívne prostredie, bola to poradenská infraštruktúra, máme dnes vybudovanú sieť regionálnych centier sociálnej ekonomiky po celom Slovensku a v neposlednom rade to bola priama a nepriama podpora a vytvorenie systému tejto podpory. Dnes na Slovensku pôsobí viac ako 580 registrovaných sociálnych podnikov, ktoré spolu vytvorili viac ako 8600 pracovných miest.